Esetleg van olyan önök között, aki nem látta a tegnapi élő műsort, annak most megmutatjuk, hogy kik mentek tovább. Litrov vína smeroval do Nemecka v roku 1944. Niekedy tam na miesto týchto domov rástol vinohrad. Zo 150 hektárov, ktoré sme tu mali vinohradov, nám tu dostalo 15 hektárov. Limbach bola, kedy bol, dá sa povedať, rajom na zemi. Najviac ich trápi, že zanikla svetoznáma odroda Hrozna. Silván bol populárny až na Kráľovskom dvore. Developerský boom, ktorý tu nastal, nám zničil časť vinohradov, časť dobrých vinohradov. Stavia sa tu viacej, ako teraz je Hrozná. Limbachské seniorky sa vo voľnom čase venujú. Hľadajte. Kvatrokôžičku si jednoducho vybavíte na webe alebo cez telefón. Kvatrokôžičky. To je zázrak. Konečne skutočná gélová manikúra bez lampy. Jednoduchá aplikácia v 2 krokoch. A fanúšikovia oboch mužstiev hold bývalému hráčovi Wolfsburgu juniorovi Malandovi, ktorý 10. januára zahynul pri autonehode. Tento emotívny moment vyburcoval domáci. Znížili na 8 bodov. V prvom polčase ktorej Na webe nájdeš nové diely seriálu s ďalšími dobrodružstvami. získali na pôde Leverkusenu bod za remízu 0-0, ale v 18 zápasoch majú na svojom konte len chudobných 16 bodov za 4 hádať. Skoro budem viesť k tomu, uznajte, že sú tam ľudia, ktorí tam nemajú čo robiť a sú opoziční politici, ktorí to dnes jasne hovoria, že nie sú tam tí, ktorí by tam mali byť. Len sa zhodneme na tom, aká by to mala byť veľkosť. Veď a ja by som privítal, keby sa... Tak, kamene, ahoj, krásne si to užiť. Ty také. A bude na. Ty také. Ahoj. Zabezpečenie cez absolútne žiadnu podporu v opozícii. A tento zákon bol prijatý len hlasmi vtedajšej vládnej koalície. Už vtedy sme im povedali, ako môžete prijať takéto rozhodnutie o dôchodkoch, o privatizácii bez toho, aby ste nemali širšiu politickú podporu.